Namaste, vítajte v Gemini Centrum, ja som Mia a dnes si spolu zacvičíme moju obľúbenú rannú jogovú zostavu. Perfektne preťahnem všetky údy, energizuje telo a nabudí do nového dňa. Začneme s chodidlami na šírku bokov, chodidlá sú paralelne. Telo je vzpriamené, výdych, bradu pritlačíme o hrudnú jamku. Nádych, krútime hlavu smerom doprava a dozadu, výdych, hlavu posúvame doľava a dopredu. Nádych, robíme veľké kruhy, výdych, dýchame zhlboka. Nádych a výdych. Zmeníme smer a pri nádychu krútime doľava a dozadu, výdych, doprava a dopredu. Opakujeme ďalších 2-krát. Môžeme zavrieť oči, ak sa cítime stabilne a vrátime sa do pôvodnej pozície. Krútime rukami v zápestí, najskôr do jednej strany a potom do opačnej. Nádych, zdvihneme obe ruky nad hlavu a s výdychom klesáme dozadu a dole. Nádych, krúžime opäť smerom dopredu a nahor a s výdychom dole a dozadu. Opakujeme do druhého smeru. Nádych, dozadu a hore, výdych, dopredu a dole. Rozcvičujeme ramenné kĺby. Ruky pripažíme a začneme krútiť ramenami. Nádych, dopredu a nahor, tisneme ramená čo najviac k ušiam, výdych, dozadu a dole. Dýchame hlboko a pomaly. A vymeníme smer. Nádych, dozadu a hore a s výdychom krúžime dopredu a nadol. Rozostup na šírku bedier, dlane položíme na bedrá a krúžime boky. Najskôr smerom von a doprava, dozadu a doľava. Opakujeme 3-krát. Zhlboka dýchame a zmeníme smer. Snažíme sa zapájať iba bedrovú časť tela. Premiestnime váhu na ľavú nohu a tak, aby sme boli stabilní. Pravú nohu zdvihneme zľahka a krúživými pohybmi otáčame chodidlo v členku najskôr do jednej strany a potom do druhej. Nohu necháme voľne visieť z kolena a točíme z kolenného kĺbu najskôr na jednu stranu a potom na druhú. Prejdeme do bedrového kĺbu a točíme celú nohu z bedrového kĺbu najskôr smerom von a potom smerom dovnútra. Robíme veľké kruhy. Ľavá noha je pevne ukotvená ako koreň stromu. A to isté zacvičíme s druhou nohou. Ukotvíme pravú nohu pevne na zem. Ľavé chodidlo otáčame v členku. Sme ponorení vo vnútri a precvičujeme party, ktoré precvičujeme. Pokračujeme v kolene. Dýchame zhlboka. Udržujeme balans. A točíme v bedrovom kĺbe. Držíme vzpriamenú, rovnú pozíciu tela. Rozostúpime sa na šírku chodidla. Chodidlá sú paralelne, ruky pri tele. Talásana. Nádych, simultáne zdvíhame ruky a stavíme sa na špičky nôh. Dlane smerujú k sebe. Výdych, pomaly klesáme späť, ruky pripažíme a päty uložíme na zem. Nádych, zdvíhame sa nahor, preťahujeme celé telo a vo finálnej pozície sa vyťahujeme čo najvyššie sa dá, ako by sme chceli chopiť čerešne. Výdych, klesáme nadol. Ešte 1-krát. Poloha umožní priestor pre vnútorné orgány uložiť sa do ich prirodzenej polohy. Rozostúpime sa na šírku 2 chodidiel. Spravíme pest, takže palec vynieme do peste. Čakrásna alebo koleso. Nádych, zdvíhame ruky nahor a jemne sa zakloníme z trupu. Výdych, ohýbeme sa z trupu dopredu, pritom máme rovný chrbát, paže sú vedľa uší. Prehúpneme obe ruky dozadu ponad chrbát a prsty prepletieme, dlane smerujú von. Nádych, obe ruky pred pažimi spravíme pest, až kým sa nedostanú do úrovni uší, zdvíhame trup s rukami na zákľon a s výdychom ruky k telu. Nádych, jemne sa zakloníme dozadu a s výdychom sa predkloníme. Ruky prepletieme dozadu, nad hlavu a s nádychom sa opäť zdvíhame
hore, záklon a výdych a ruky pripážime k telu. Urobíme ešte raz. Nádych, záklon, s výdychom hlboký predklon. Ruky prehúpneme dozadu za chrbát, prepletieme ruky. Dých zadržíme na pár sekúnd a s nádychom sa opäť zdvíhame hore, záklon a s výdychom sa vraciame do centra. Ruky k telu. Rozostúpime sa na šírku 3 chodidiel. Nohy sú paralelne. Nádych, zdvihneme pravú ruku nahor. Výdych, nádych a s nádychom sa ohýbame do ľavej strany. Ľavá ruka sa klže po ľavej nohe, neopírame sa však o ňu. Výdych, vracame sa späť do východnej pozície, vymeníme ruky. Nádych, ohýbame sa do pravej strany. Váhu držíme svalom na ľavom boku. Výdych, vrátime sa späť, vymeníme ruky. Nádych, ťaháme pravú ruku čo najviac sa dá a pritom rozšírime pravú stranu hrudného koša. Výdych, nádych. Ťaháme sa čo najviac sa dá za rukou. S výdychom sa vraciame späť. Nohy prisunieme k sebe. Chodidlá sú tesne vedľa seba. Rozťahneme prsty na chodidlách. Nádych, ruky spážime. Ťaháme sa čo najviac dohora. Výdych, hlboký predklon. Udržujeme rovný chrbát. Priťahujeme sa čo najviac čelom ku kolenám. Môžeme sa chytiť aj za lakte. Alebo pritiahnuť tak, že uchopíme lítka. Kolená sú jemne pokrčené, dôležité ich neprepínať. Dýchame normálne, nádych a zdvíhame sa hore, pritom nezabúdame na rovný chrbát. A výdych, ruky pripážime. Postavíme sa na pravú nohu, pohľad upriamime na jeden bod a ponoríme sa do seba. Pritiahneme ľavú nohu a chodidlo oprieme o vnútornú stranu pravého stehna. Pravý bok tlačíme smerom k slabine. Dlane spojíme na vase k srdcu a vytiahneme nad hlavu. Balancujeme. Dýchame. S výdychom vraciame späť. Môžeme nohu vytriasť. A vymeníme nohy. Váhu presunieme na ľavú nohu. Pozor na balans. Pritiahneme pravú nohu a chodidlo oprieme o vnútornú stranu ľavého stehna. Ľavý bok tlačíme dovnútra. Ruky spojíme v namasté a vytiahneme nad hlavu. Cítime, ako energia prúdi zo zeme až po korunu hlavy. Sme stabilní ako strom. Výdych a uvoľníme. Posadíme sa na podložku. Chodidlá spojíme a obopneme dlaňami. Pety pritiahneme čo najbližšie k slabinám. Otvoríme hrudník a vytiahneme sa od kostoče po korunu hlavy. Chrbát je rovný a brada paralelne podložke. Kmitáme kolenami. Naťahujeme vnútorné stiahnenia svaly a slabiny. Skvelá póza na uvoľnenie krčov pri menštruácii alebo v tehotenstve. Rozťahujeme stiahnuté stehenné svaly. S výdychom sa predkloníme, čelo smeruje k podložke, uvoľníme krk, šiju, ramená, necháme klesnúť na zem. Nádych a vraciame sa späť do stredovej pozície. Uvoľníme a prejdeme do protipolohy, kde rozťahujeme bedrové kĺby do opačnej strany. Ruky dáme za chrbát, prsty smerujú von a chodidlá na šírku podložky. Začíname pravým kolenom k ľavej pete a ľavým kolenom k pravej pete. Dýchame zhlboka. Ak sme v myšlienkách odbehli, nevadí, vrátime sa späť k sledovaniu dýchu. Dovnútra, do nášho tela. Robíme párkrát. Obe nohy dáme spolu k sebe, vyrovnáme chrbát, dlane položíme na stehná, prsty na nohách sú vystreté k nebu. Pritiahneme ľavú nohu a chodidlo oprieme vnútornú stranu pravého stehna. Prsty spriamime dohora. Nádych, ruky dvíhame nad hlavu, výdych a hlboký predklon. Uchopíme palec na pravej nohe
alebo ak nedočiahneme, uchopíme členok. Čelo smerom ku kolenu a zhlboka dýchame. Každý výdych posielame po chrbtici dole až do spodnej časti pravej nohy, kde cítime napnutie. Každým výdychom uvoľníme napätie a posúvame sa bližšie k čelom ku kolena. Nádych, pomaly vyťahujeme trup do správnej pozície, s rukami nad hlavou, výdych, ruky pripažíme, zmeníme strany, ľavú nohu vystrieme a práve chodidlo oprieme vnútornú stranu ľavého stehna. Prsty na chodidlo vytieme k nebu, nádych, ruky spážime nad hlavu a s výdychom klesáme čelom ku kolenu. Uchopíme palec alebo členok, zhlboka dýchame, posílame výdych dole po chrbtici a uvoľňujeme napätie. Vnútorné brušné orgány pritom masírujeme. Nádych, pomaly vyťahujeme trup do vzpriamenej pozície a výdych, ruky pripažíme. Ľavú petu položíme k pravej stehennej kosti. Pravú petu k vonkajšej strane ľavého kolena. Spriamime chrbát, pravú ruku oprieme o matku za chrbát v strede, čo najbližšie k chrbtici. Nádych, zdvihneme ľavú ruku a lakeť oprieme o pravé koleno. Otláčame sa a otáčame zo stredu, pozeráme za chrbát. Dýchame normálne. Chrbát, krk a hlava je v jednej rovine vzpriamené. Pri každom výdychu sa otláčame od kolena a prehlbujeme otoč. Nádych. Zdvihneme obe ruky nad hlavu a s výdychom sa točíme do opačnej strany, do protipolohy. Ruky klesajú k zemi. To isté zopakujeme na druhej strane. Pravú petu položíme k ľavej stehennej kosti, ľavú petu k vonkajšej strane pravého kolena. Chrbát vystrieme a ľavú ruku položíme za chrbát. Nádych. Zdvihne pravú ruku a lakeť oprieme o ľavé koleno. Otláčame sa a točíme dozadu. Energia prúdi zo stredu nahor po chrbtici až do koruny hlavy a vyššie. Cvik, ktorý uľaví chrbtici a pomôže od bolesti. Nádych, zdvihneme obe ruky nad hlavu a s výdychom sa točíme do opačnej strany do protipolohy, ruky klesajú k zemi. Pomaly sa presunieme na všetky 4 a zaujmeme pozíciu zápestie pod ramenami a kolená pod bedrami. Roztiahneme prsty na rukách na široko. Biralásana. Zahrajeme chrbticu pár mačacími pohybmi. Nádych, prehneme chrbát, hrudník smeruje dopredu a nahor. Výdych, vyhrbíme sa ako mačka, stiahneme patom, pozeráme sa na brucho. Nádych, plecia neohýbame, zadok kostrč vyšpulíme a s výdychom sa vyhrbíme ako mačka, stiahneme panvu. Nádych a výdych, pozorujeme zaguľatenie chrbta, lopatky sa rozostúpia. Nádych, vypneme hrudník, pozeráme hore. A výdych, vyhrbíme chrbát, všetok vzduch von. Pokračujeme vlastným tempom, sledujeme nádych a výdych a vrátime sa do pozície na 4. Stočíme špičky a sadneme si na pety. Hlavu necháme klesnúť dozadu. Zložíme ruky za temeno hlavy a zakloníme sa. Necháme, aby krk rástol, súčasne dvíhame vrchol hlavy nahor. S nádychom tlačíme lakte do strán a otvárame ich. Krk sa narovnáva. S výdychom sa vraciame späť na všetky 4. Vrátime sa do pozície. Dlane posunieme kúsok dopredu, prsty rozťahneme, krútime prsty a vyťahneme sedacie svaly do výšky. Aktivizujeme svaly na rukách a preťahneme chrbát, aby bol v jednej línii. Krk a chrbtica. Pety tlačíme k podlahu. Váhu rozložíme medzi dlane a prsty. Kolená jeden po druhom prikrčame, napodobňujeme chôdzu. Zastavíme, nádych a zdvihneme pravú nohu do výšky, ľavú petu tlačíme k zemi. Výdych, práve koleno prisunieme k hrudníku a položíme na matku medzi dlane. Zadnú nohu vyrovnáme a položíme na matku. Točíme do vnútornej strany, tak aby sa koleno dotýkalo podlahy. Pomocou ľavej ruky posunieme pravú nohu dopredu, ak sa dá. Nádych, otlačíme sa od končekov prstov, dvíhame sa, hlavu zakloníme, pozeráme sa hore. Výdych, pomaly sa vraciame späť do predklonu, najskôr na predlatie. Ak nám to telo dovolí, pokračujeme ďalej a sa čelom oprieme o podložku. Zhlboka dýchame a každý výdych vedome posielame do miest, kde cítime napätie a uvoľnenie. Pri ďalšom nádychu
sa vraciame späť, najskôr na predlaktie a potom na dlane. Dlane opierame, aktivujeme svaly na rukách a otlačíme sa. Vraciame pravú nohu späť do polohy psa. To isté zopakujeme s ľavou nohou. Nádych. Zdvihneme ľavú nohu do výšky. Výdych. Ľavé koleno prisunieme k hrudníku a položíme na matku medzi dlane. Zadnú nohu vyrovnáme a položíme na matku. Točíme do vnútornej strany, tak aby sa koleno dotýkalo podlahy. Pomocou pravej ruky posunieme ľavú nohu dopredu, ak sa dá. Nádych. Odtlačíme sa od končíkov prstov, zdvíhame a hlavu zakloníme. Pozeráme sa hore. Výdych. Pomaly sa vraceme späť do predklonu, najskôr na predlaktie. Ak nám to telo dovolí, pokračujeme ďalej a sa čelom dotkneme podložky. Hlboko dýchame a každý výdych vedome posielame do miest, kde cítime napätie a uvoľňujeme. Pritom masírujeme brušné orgány. Pri ďalšom nádychu sa vracame späť. Najskôr na predlaktie a potom na dlane. A oprieme, aktivujeme svaly na rukách a odtlačíme sa. Vraciame pravú nohu späť do polohy psa. Vrátime sa na všetky 4 a oddychneme si v pozícii dieťaťa, takže sedacie svaly položíme na päty, spojíme kolena a predkloníme sa cez stehná, čelom sa dotkneme zeme. Zavrieme oči a ramena spustíme, vedľa tela uvoľníme. Vnímame opakujúci masáž dutiny brušnej. Nádych, stavec podstavci, sa vyrolujeme späť do správnej pozícii, ruky na stehna. Klakneme si s kolenami do vzdialenosti bokov. Ruky jedna po druhej položíme na päty, pričom stehna držíme vo zvislej polohe. Vysunieme boky a otvoríme slabiny. Hrudník vypíname nahor a hlavu zakloníme. Pár dýchov ostaneme v pozícii uštrásená alebo ťava a vraciame sa späť, takže aktivujeme stehenné svaly a s silou pomaly pritiahneme trup do zvislej polohy. Uvoľníme sa v polohe dieťaťa. Uvoľníme krk, šiju, ramená a s nádychom stavec postavci sa vraciame späť. Pomaly sa presunieme, ľahneme si na chrbát, pokrčíme kolená, chodidlá sú na šírku tela, prsty sa dotýkajú piet, dlane otočené k zemi. S nádychom nadvihujeme panvu, tak aby sila, ktorá sa dostáva do pohybu, vychádzala z nej. Výdych, pomaly panvu spúšťame naspäť k zemi. Nádych, dvíhame panvu nahor a výdych opäť k zemi. Posilujeme sedacie svaly. Nádych, panva ide hore, výdychom opäť na zem. Nádych, zdvíhame panvu. A teraz podložíme boky dlaňami a vyťahujeme panvu čo najvyššie. Brada je pri hrudníku a kostrt sa približuje ku kolenám. S nádychom zdvihneme pravú nohu do výšky, držíme a s výdychom ju vracíme späť na zem. Nádych, zdvihneme ľavú nohu do výšky, držíme a s výdychom vracíme na zem. Pri ďalšom výdychu uvoľníme ruky a necháme ich sklesnúť na zem. Pomaly spúšťame panvu na podložku. Uvoľníme sa v šavásane, nohy vystrieme, mierne rozkročíme, prsty smerujú von, ruky sú položené vedľa tela dlaňami smerom nahor, zatvoríme oči a vedome uvoľníme všetky svaly a napätie. Telo necháme klesnúť a relaxujeme.